Vín, je tu s nami, buďme s ním, buďme s našim Štolvinom. Štolvín je tu s nami, buďme s ním, buďme s našim Štolvinom. A preto Štolvín je tu s nami, buďme s ním, buďme s našim Štolvinom. Dobre, takže dneska je 128. deň tréningu na Bohového potkana. Čaká nás viacej ako 400 dní, lebo tam bola prestávka. Keď sa to resetlo od začiatku. Ale to sa stáva. Pointa je, že je 128. deň tréningu na Bohového potkana. Ideme odsypať. Vôbec sa mi do toho nechce, teda sa nejako presvedčiť. Z posledných síl to nafutrovať. Malo som spal, vyčerpaný som, ten New World ma vyťažuje. Tí pičusovia tam. Tie čestrany, všetky tieto veci, holy shit, to je tak galimba. Potom ešte kokotská stratégia 4-1. Nekoľvek toho bossa už budem rád, keď budeme chcieť robiť iba... Iba prvého bossa. A neísť ďalej, pretože naozaj to nemá zmysel. No keď to nemá zmysel. No dali páč, lebo. Dali páč, lebo. Môj, ak sa neobjavuje. Dneska sa mi výnimočne nechce odsýpať, no výnimočne som sa taký vyťukaný. Ale musím ísť na to, ideme na to, už sú 2 minúty, tu sa jedím ako pičes. Takže ideme v podstate, dneska sú moháče. Takže ideme do moháče, 11 kúskov. Je nás zvláčuje za nami. Všetci viem, čo nás čaká teraz. Drepo žrutý. 40 drepo žrutov. 40 profesionálnych drepsterov. Dneska si pozvem. Pozveme si Good Doktora, pozveme si Cleaning Lady. Začneme to odsýpať. Čo by som mal spraviť? Takže som sa rozhodol v New Worlde, presne chcem mať domy. Jeden dom bude vo Weaversfene, to je naše hlavné mesto. Druhý dom bude v Brimstone. A tretí dom bude vo First Lighte. Ale reálne, ako zarábam, vychádza to, že zarábam 7 000 denne, ne? Plus, minus. Dáme to, že za vám 6 tisíc, dáme to, že za vám 5 tisíc, hej. 5 tisíc denne za vám určite si myslím. Takže to ešte potreba dosť dlho, lebo... Domy môžem kupovať až vtedy, keď budem do nich mať čo dať. Potrebujem hlavne aj tie 3 trofeje. Tie trofeje na lak. Musím si to nejako vygoogliť. Basic engineering. Ako jednu trofej. Ako mi stačia basic inžinierské trofeje. A to treba furnishing skill, koľko?
Nestačia basicy. No i koľko inžinierstva na to treba. Lebo to mi stačí, plus 4. Myslím sa, že keď máš 4, tak by si mal stávať 190, keď máš 3 basic inžinierské trofé. To ti dá plus 12 k minimu. No. No to, čo má sa, že neviem zistiť. Neviem zistiť, aké inžinierstvo na to potrebuješ. A 150 furnishing skill. To je tučné. Oak skin, minor engineering crafting trophy. Ako tá minor, tá dá 3, to je 9 by som mal, hej. Na to potom furnishing skill 75, tiež dosť. Timber, iron ore, ash stain. Fiber, ako... Vyzerá to, že furniture nie je také ťažké levelnúť. Stačí ti iba wire weave a fiber, je? Na round sunny rack. Ako furniture nie je také ťažké levelnúť. Takže to je v pohode, stačí na to fiber. Stačí obiť... Fiber, tomu fiber. To je v pohode. Takže furnishing dát na 75, všetko sú to iba fiber, všetko je to round sunny rack, round sunny rack. Až na 150 to chce, lumber, tonu steel, pure solvent, olej, áno, 150 to je kokotina, to sať. Ale takže dá sa, takže basic trophy, je. Minor dá 3. To je 3, aj? Stačí na to Maple Stain. Takže keď budem mať 3 tie trofeje, to mám 9, aj? 9 k minimum. 9 k minimum. A to sa dá relatívne rýchlo spraviť fiber na zbieram. Oni už nevie dať 50 klíkov žutu. A to ja nebudem zbierať, hovorím, to odkúpim. Odkúpim im. Ako tie minor inžinierské trofeje nemôžu byť drahé. Podľa na tie minor inžinierské trofeje stojí jedna okolo tisícky. Nebude drahšie podľa mňa ako tisícka. Takže to kúpime, takže v podstate by som to... Ale musím zistiť, že keď ich bude mať 3, to znamená bude mať 9. Potrebujem hlavne zistiť teda... Aby to dávalo aspoň tých 189. 589 až 600. Alebo aspoň... Neviem, koľko to bude dávať minimum. Ako nebude ľahké postaviť stále kvalitu sekeru, no. Ale keď dajú inžinierský projekt, ktorý dá plus 5, a pozri, stratím len 6, no ale keď stratím 6, viem, že tí, ktorí na plné obrátky vedia stávať 595 a 600. Tie 3 minor inžinierské trofeje mali obiť svoje. Dobre, ideme na to. Ja to si musím ísť zoveť, že koľko budem asi teraz stávať.
Ja budem mať celý inžinierský set, to je kľúč. Budem mať aj 3 inžinierské troféje. Kúpim si potom aj 3 lak troféje do tých domov, budem mať 3 domy, už presne neviem kde. Takže teraz musím zarábať na tie domy. Je to fuška. A ja si som predal vec za 1600, čo mi tiež pomôže. Hlavne potom by tie dungeon, lebo jeden dungeon mi zarobí 100, minimálne 150. Hej. 25 dungeonov, keby som dal, mám skoro 4000, takže áno. Áno, 6000 zarábam denne, minimálne. 6000. Takže len 10 dní mám 60 000, to pokraje výdavky na domy. Prvý dom mám s polovičnou zľavou. Prvý dom kúpime 10 000-ový vo Weaversfane. Takže 5 000-ový dom prvý tým pádom. Takže 15 000 na doby, hej. A hlavne prvé potrebujem zistiť teda. Že, ale tie minor. No a 5 šanc, to sú strašne malé. To je 1% šanca. Takže to není ani také dôležité, ten minor lock trofej mi dalo 1,5% šancu. To je v podstate tie 3 veľké trofeje lakové. Áno. Takže prvé, čo potrebujem zistiť, potom ako sa máme teda 60 klikov, že to ideme na to. Ježe keď budem mať 3 malé inžinierské troféje, že ako sa bude hýbať ten rozpeteľ. Potrebal by som postaviť sekeru, ktorá je minimálne 590 musí mať, ne? Musí mať 590. A pokiaľ by ten rozpeteľ bolo, povedzme, že by bolo 589, alebo 588, keby sa to zmestilo do 588 a 600, tak je to v pohode, to by som nemal postaviť menej ako 590, myslím, to by som musel byť strašne biedný na tom. A hlavne by som chcel stavať, aby to bolo minimálne 590, hej. Aby to bolo proste isté, že postaví 590. A ja si myslím, že teoreticky by to mohlo stačiť z plus 9. Len musí aktivovať inžinierský projekt. Keď aktivujú inžinierský projekt, tak tých plus 9 nebude stačiť. Stoj. A niekde ho aktivujú, takže je to v pohode. Takže v podstate to, čo potrebujem. Takže tie 3 malé budú stačiť, to je plus 9 dokopy. 3, 6, 9. Malo by to stačiť. Neviem, či to bude stačiť na 590. Keby to nestačilo, tak by som si zohnal. Keby to bolo iba 5, 8, 9, tak by som si zobral jednu lepšiu trofej. Keby to bolo, musí to byť 590. Musím stavať na najhoršom prípade 590, no. Ale viem, že tie fialové trofeje tiež nie sú až tak drahé. Keby som musel ešte jednu kúpiť, tak sa dá. Lebo ja sa obávam, že... No viem, že dokážu stávať 595 a 600. A tým, že malé trofeje mi strátia 6, ako 580, mal by som 589 a 600. Aké sú šance, že postavím 589?
Ako nechcem to riskovať, lebo tie šiaci tam môžu plápnuť. A bol by to čert zakopaný, keby som postavil 589. To najhoršie. Takže nie sme ďaleko od toho, no. 3 domy, 3 trofeje, 3 basic trofeje. Podľa mňa nie sú drahé, ako som povedal. Podľa mňa basic trofeje sa hýbu maximálne 1000. Takže tam, to si pozor, ako sa hýbu ceny. Domy sa kúpia, domy budú stať 15 000. Takže v podstate peniaze na to mám, dá sa povedať už teraz, ale... Teoreticky zajtra... Takže áno, typujem, že... Čo je dneska? Streda. Piatok, sobotu by sme mohli už kúpovať nejaké trofeje, no. Treba zarobiť nejaké peniaze, otočiť to a... Sme v pohode. Piatok, sobotu by som chcel stávať už. No vlastnú sekeru. Piatok, sobotu by som chcel stávať sekeru, ktorá má lak a lifestyle. A sme v pohode. Lak a lifestyle. Sme závodom. Takže vidia to optimisticky, vidia to slubne. A ako som povedal, potrebujem zistiť, koľko stoja basic inžinierské trofé. 3 domy. Inžinierstvo nebudem ani levelovať zatiaľ. Zatiaľ. Ale je pravdepodobné, že inžinierstvo na 75 dám. Ešte raz to pozriem. Áno, basic dáva plus 4, no. Ako možno budem potrebovať aj basicy, ale nerad by som. No basicy. To chce furnishing skill 150. Tie basicy by som musel kúpiť. A vieš, že tie basicy sú už dosť drahé. Miner sú ešte lacné. Miner chcú len Maple Stain, Stealing od Lambert. Tie minor inžinierské trofé budú lacné. To nebude drahé. To nebude ani 1000. Ako reálne tie minor inžinierské trofeje, to bude menej ako 1000. Ale neviem, či mi to bude stačiť, či to chceme riskovať s tým plus 9, no. Lebo ak to riskujem a predstavím sa, tak je koniec. No, ideme dať 70 klíkov žiutov. Ako ja to zistím, ja si to pozriem. Ale v najlepšom prípade to bude 589. A 589 mi stačí reálne. Keď mi nestačilo, tak jednu tú veľkú kúpim, aby to bolo presne 590. Takže myslím, že to bude ok. V najlepšom prípade budem nútený kúpiť jednu. Lebo nechcem to riskovať vôbec. Takže keď to bude 589,
tak by som kúpil jednu tú fialovú. Ale ja, že ceny tých fialových sa budú hýbať okolo 7 tisíc. To je nejaká taká 7-8 tisíc. To je dosť. Ale potom je zarobiť peniaze. Každé zarába minimálne 6 tisíc, takže ale. Pôjde. Dobre, tak nakoniec to nebude také zlé. Vyzerá to, že piatok. Možno dokonca už je zajtra, ale zajtra nie asi určite ešte. Piatok by som asi dokončil. Piatok by som mal asi 3 domy. 3 domy. Neviem, aké dane budú za tie domy, ale budú to malé domy. Takže 3 domy, jeden by bol v Grimestone, druhý vo Frizzlite, no a tretí by bol vo Weaversfene. Postavili sme kvalitnú sekeru. A potom môžem postaviť lepšie túly znova. Keď budem stavať 590-ky, keby som silou mocou chcel, môžem si postaviť lepšie túly. Že áno, 590-kové. Tie sa potom dajú, tuším, aj upgradenúť. Takže nové možnosti sa mu otvorili, pani, nové možnosti, no. Nemáš štvrtú sériu, začíname zo zadu. Čaká nás ešte veľa práce, ale ako som povedal, 3 domy, 15 tisíc. Teraz mám nejakých 27 tisíc, 26 tisíc mám, hej. 3 domy, 15 tisíc. Obyčajné trofeje. Tie trofeje ma vyjdú, dajme tomu, že trofeje budú stať 10 tisíc, hej. Takže v podstate, už by som na to aj teoreticky mal. Tie trofeje ma vyjdú 10 tisíc, len sa ešte hovorím. Ako myslím, že to bude chcieť jednu štvorkovú trofej a dve trojkové. A potom, keď aktivujú inžinierský projekt, tak by to malo vychádzať presne na 590, 590 a 600, hej. Vieme, čo je kľúč. Kľúč je postaviť sekeru, ktorý má lifestyle a luck. Takže nakoniec Maplestein. Pochybujem, že tá Maplestein bude dáva. Koľko, čo sa to stalo? To zostáva zo solventu. Weak solvent, to zostáva zo solventu. A z oleja, takže to je v pohode. Takže teda tá inžinierská trofej nebude stať ani 500. Som zvedavý, ale to bude lacné. Lebo to naozaj nestojí, to nestojí skoro nič. To nestojí skoro žiadny materiál. Takže to bude okolo 500. To nebude veľa, to je vedá. Takže dobre, no. Vyzeralo tak, že v piatok by sme mohli byť pripravení. Jediné, čo potrebujeme získať ešte veľa reputácie o Weaversfene, čo bude najťažšie získať reputáciu, bude musieť nejaké questy. Tie questy nemajú strašne málo. Bude musieť, že neviem, Weaversfene potrebujeme reputáciu, no. Lebo chcem nakúpiť ten 10 tisícový dom a na 10 tisícový dom mi chýba ešte 4 reputácie. Takže, ale ináč sme na tom celkom dobre zazubaní. Dobre, ideme na 80 klikožiltov.
No a potom skúsme postaviť, ako som povedal. Legendárne túly. Lepšie túly 590-kové. To je tiež slučné. A dobre. Pokiaľ si podali získať do piatku 4 reputácie, takže budem sa špecializovať čisto na Weavers fan. Odteraz iné misie, ktoré pozerajú, sú Weavers fan. Celý deň. Bo naozaj Weavers fan potrebuje na 30-ku. Lebo ja nemusím ani platiť dane za ten dom. Hej? Lebo ja tie bonusy nepotrebujem non-stop. V podstate dane za ten dom zaplatíš ešte vtedy, keď budeš chcieť bonusy, hotovo. Takže keby to boli príliš žiadne peniaze, ale my nemyslím, že 3 domy. 3 5000-kové domy si myslím, že nebudú veľké dane. Takže to vyzerá to slubne. Ideme posledných 15 noháčov. Ale 17 mi stačí, no tam 18. No a takže vyzerá to slubne, no. Vyzerá to slubne s tými trofejami. Hoj. Ako piatok vyzerá to, že... No neviem, či bude aktivovaný inžinierský projekt. Alebo to musí byť aktivovaný ten inžinierský projekt. Nejako mesi musí byť aktivovaný. A typujem, že to je Everfall. Everfall to musí aktivovať. Tu musí aktivovať ten projekt. No. Ako myslím, že Verfole zvykne aktivovať ten projekt inžinierský. Dobre, ideme dať posledných 60 repožrutov. Ale teraz potom zarábať peniaze. Ja budem robiť iba tie elite rany, tie česty, ktoré sa mi oplatia. Takže budem robiť iba Brimstone. A ten Shattered Mountain sa oplatí. Ten Shattered Mountain je dobrý. Tie ostatné sa neoplatia robiť. To je dosť strata času. Takže budeme robiť iba tie levely 65, 66. Lebo z nich padajú dobré veci. Siren ani púly robiť nebudem. To je dosť strata času, z toho nič nepadá. Som to dneska otestoval, som to robil. Z toho už nič nemám. Takže čo budem robiť sú elitné zóny v Primestone a elitné zóny v Shattered Mountain.
Tam sa oplatí ten portál, tá portálska zóna dáva strašne dobré veci. Tá portálska zóna mi dneska zarobila viacej ako 2000, takže to je dobrá vec. Oaj, to sa vykeštalizuje a keď budem mať svekeru s lifestyleom a 3 domy a budeme tvrdo a razy to točiť. Dobre, ideme hrať 90 klikov žltov. Ah, 152. Rekord. No, sme tam rekord. 152 klikov žltov z 20 kg vestov. Rekord. Dnes sme hotoví, páni. Dáme si doma sa tabak. Zajtra sa vidíme, zajtra je trošku náročnejší deň, dobre? No,